Toto je dlažba uložená na terčoch. Aby nám nelietala na kraji, tak sa používajú rôzne takéto koncovky, takéto profily. Tuto je dlažba na väčších terčoch. Je tu použitá takáto zaujímavá lišta, ktorá nám zabraňuje, aby sa táto dlaždica posúvala bokom a stade sa dá nalepiť kachlička napríklad z takéhoto dekoru. Ďalej máme znázornenú dlažbu na vyšších terčoch, kde môže byť zakončená aj takouto lištou, kde tento bok tvorí táto lišta, tu je to takto držané. Toto sú rošty, ktoré sa dávajú v jednom smere, aby tie terče boli viacej prepojené a aby tá terasa neplávala.